pretože zahraničie prichádza za nimi na Slovensko a firmy ako AT&T sú na Slovensku etablované už 10 ročia, by som povedal. A keď si pozriete štatistiky, tak tie firmy neklesajú v počte zamestnancov, a naopak rastú. Samozrejme, že v zahraničí vedia dostať lepšie zaplatené, ale treba si uvedomiť, že podľa mňa istým spôsobom sa to čoskoro dorovná. Hej, že tam, to vidíme aj my, hej, že tam není, akože, není vlastne dôvod, hlavne v informatike a vo všetkých týchto vedách, aby to bolo iné. Hej, proste to je skoro nutný záver z toho celého. A ja tajne dúfam, že hej, čas svojho života obetujem na to, aby tu ľudia našli spoločnosti, kde sa oplatí robiť a vedia sa rovnať s, neviem, Googlom alebo hocikým iným. Lebo sa tu výborne žije, lebo sú tu výborní ľudia a lebo dokážeme aj odtiaľ vyrobiť veci, ktoré slúžia aj v zahraničí. A myslím si, že ak niekto vyhľadáva work-life balance a nepotrebuje nejakú totálnu špeciálnu výzvu pracovať Silicon Valley, tak Slovensko je ako veľmi dobrou krajinou na to ostať tu. Lebo máme fantastické možnosti, ako sa učiť, zlepšovať a ako vieme sa posúvať dopredu práve v oblasti umelej inteligencie. My sme práve na takom skvelom mieste v Európe, že sa nám dokonca ku nám do Tatra banky podarilo získať kompetenčné centrum pre umelú inteligenciu pre celú našu bankovú skupinu. To znamená, že máme tu veľa príležitostí, kde sa môžu naši budúci zamestnanci rozvíjať a kde majú obrovskú perspektívu na kariérny, profesný a taktiež aj finančný rast. Ja sa na to kúkam ako patriot, ako československý patriot. Ja si myslím, že pokud chcete pomôcť vlastní zemi, tak byste měli zůstat na Slovensku. Slovensko se vůbec nemá špatně. Když se na to podíváte z pohledu Evropy, tak je to země, která se rozvíjí rychlým tempem. Víceméně ty peníze, které se tady dokážete vydělat a to, co vás stojí bydlení na Slovensku, tak je to mnohem lepší, když pojedete někam do světa. Ty světové projekty přicházejí na Slovensko, světové firmy taky přicházejí na Slovensko, takže když chci dělat pro Evropu nebo pro Ameriku, nepotřebuji dneska odcházet ze Slovenska. O dobrých, kvalitných ľudí je vždy záujem a na Slovensku takí ľudia dostanú určite zaujímavý job za dobré peniaze a budú robiť na svetových projektoch. Čiže je to skôr o tom, či človek má záujem a je ochotný dať do toho čo najviac zo seba. Je to krásna krajina, ja veľmi rád mám šport, čiže bicykel, hory, lyže. A podľa mňa si to zaslúži tu nejako byť a nejako sa posunúť, rozvíjať. Niekto si povie, idem do Silicon Valley a zarobím, ale tam čo človek zarobí aj prerobí, ak tam ostane. Je to možnosť, každý má samozrejme svoje preferencie, ale podľa mňa človek vie hoci kde robiť zaujímavú robotu, nájsť si správny kolektív, taký čo mu sedí, ktorý má iné hodnoty ako len peniaze a to je podľa mňa to podstatné, akože hlavne robí to, čo ho baví. Ja by som každému študentovi odporúčal, choďte okamžite preč, kým nemáte rodinu, deti, hypotéku a tak ďalej, ale prosím, vráťte sa. Lebo tá krajina to potrebuje, máme skvelých ľudí, máme obrovské možnosti, ale pokiaľ budeme v našom kruhu Slovenska uzavretí, tak tú krajinu neposunieme. Ja verím v to, že toto je veľmi dobrá krajina na život, preto sme sa rozhodli aj ja s mojim manželom zostať tu, vychovávať tú rodinu, založiť tú firmu. A myslím si, že je tu veľa príležitostí, čo ja, keďže som žila vonku, čo ja vidím ako nejaký primárny rozdiel je, že v západných krajinách je veľa vecí možno lepších, ale človek tam zapadne ako také malé koliesko, že tu je ešte príležitosť robiť veľa zmien. Ono je to všetko o príležitostiach. Podľa mňa väčšina ľudí hľadá niečo, čo ich naplní, niečo, čo keď na tom strávia dni, noci, tak potom vidia výsledok a majú takéto nadšenie, že niečo za nimi zostalo. Čiže podľa mňa ten recept pre ľudí, aby zostali v krajine, čiže je to Slovák na Slovensku alebo Nemec v Nemecku, je, či v tej krajine má tie príležitosti, má tie projekty, ktoré ich môžu naplniť a do ktorých môže prispieť.